Dnes sa v Gelnici pýtame, či Slovensko bohatne alebo chudobnie. A má niekto nejaký ekonomický plán, čo s tým urobiť? Chudobne. A má niekto nejaký plán, že čo s tým treba urobiť? Ešte som o ňom nepočula. No, myslím, že rovnako, jak stále. Sa mi zdá, že po tých vašich rokoch trošku schudobnelo. Chudobnie. Áno, jednoznačne chudobne. No, chudobnie, skôr by som povedala. A myslíte si, že má niekto nejaký ekonomický plán, že čo s tým urobiť? Nie, pretože naša politika pada. No bohaté není určite. Asi chudobne, nie, keď je takto zadlžené. No tak ja by som povedal, že chudobne, nie? Mám taký pocit, že chudobne je. Chudobne je. Niet práce, niet. Chudobne. Ja si myslím, že chudobne. A myslíte si, že niekto má nejaký ekonomický plán, že ako to zmeniť? Myslím si, že áno. Je tu veľa šikovných ľudí, ktorí dokážu ešte niečo spraviť z toho Slovenska.